bezpečnom prostredí tajomného hradu zborov, jedného z magických skvostov renesančnej obrannej architektúry v nedeľu popoludní, takto za zvukov bubnov a prichádzajúceho historického sprievodu Makovického panstva, ktoré malo 115 podanských obcí, ožila minulosť. Horúce leto prilákalo na hrad nie len milovníkov prírody a histórie, ale aj všetkých priateľov hradu pri príležitosti 14. výročia jeho obnovy. Aj tentoraz sa organizátorsky pod stretnutie podpísali nadšenci zo Združenia na záchranu Zborovského hradu, obec Zborov a Boborland s podporou komunitnej nadácie Bardejov a mesta Bardejov. Chcel by som pozdraviť takisto vás všetkých, ktorí nám nezištne pomáhate rôznymi formami. Rovnako by som chcel vyjadriť vďačnosť všetkým inštitúciám, ktoré odborne prispievajú a pomáhajú nám pri záchrane tejto národnej kultúrnej pamiatky. Páni bratia, veď už svitá, nových hostí hrad privíta. A keď svitol nový deň, v pivnici neostal ani tieň. Takto ukončila svoju baladu rodáčka z Bardejova Mária Esterborg-Miliová, žijúca vo Švédsku, ktorá hradu zborov venovala a venuje všetku svoju tvorbu. A tvorivosť i šikovnosť nechýbala pri krásnom predstavení symbiózy dravca a človeka v podaní mladých sokoliarov zo Štiavnických baní. Vložíme kúsok meska a uvidíme, čo Loritra nájde. Našla aj druhýkrát. V minulosti bolo sokoliarstvo také cenené, že sokoliari si svoje dravce brávali do kostolov, do vojen. Boli za ne vymieňané veľké územia, ako napríklad Orava alebo Spiš. Dnes je sokoliarstvo zapísané v zozname svetového dedičstva UNESCO. Na hrad prišli aj rytieri, ktorí divákom predviedli kúsok zo svojho šermiarského umenia. Členovia šermiarskej skupiny historického šermu Kohor z Prešova, ktorej história vzniku sa datuje do roku 1995, ale aj členovia divadelnej a šermiarskej spoločnosti Aramis z Košíc, ktorá svoju históriu začala písať v roku 1996. Budeme strieľať! Naslepo! My ako historickí šermiari sa tiež zaujímame o históriu trošku z inej strany, ale sme radi, keď sa takéto niečo dokáže zachrániť, zachovať. Súčasťou sprievodného programu pre deti v hradobnej priekope bola lukostreľba, krásne kone z ranča, konské srdce a pre gurmánov i možnosť ochutnávky jedál z pravej poľnej kuchyne z prvej svetovej vojny. A keby to bolo leto na hrade bez hudby, tu plným priehrštím ponúkla i country kapela Lenivé struny z Prešova. A dnes večer to hráme, miesto pre vás dáme. Bolo to úplne super, program báječný. Keby to bolo aj do polnoci, určite by sme to ostali. Budúci rok by sme chceli dokončiť dve posledné výzvy. Je to stabilizácia tej najvyššej veže Donjon, ktorú sme už začali tento rok. A potom tam máme takú tehlovú stenu, ktorá je tiež veľmi staticky narušená. Tešíme sa tento rok, že nám pribudne ďalšia strecha. Je to strecha nad modrou pivnicou. V tomto objekte, v tejto hospodárskej budove nad touto pivnicou sa nachádza tzv. Černá kuchyňa a tu by sme chceli takisto v budúcom roku zrekonštruovať. Bolo by to zase niečo nové, niečo zaujímavé pre navštevníkov a priaznivcov nášho hradu. Takže čo zaželať teda, aby sa to všetko vydarilo? Zdravie, trocha peňazí a priazeň všetkých tých, ktorí nám priazeň môžu preukázať. Určite by som zaželal, aby sa im podarilo stále takto napredovať v obnove a hlavne aj aby možno štát trošku viac prispel na túto obnovu.